Máme tu 2. majovú nedeľu, deň, keď si pripomíname dôležitú žien. Žien matiek. Matka je človek, ktorý nám dal nezištnú lásku a starostlivosť od malého nemrúňaťa až po celý život. Každý vie, čo matka pre ňo znamená. Mama je slovo kratučké, milé, láskavé. Slovo, ktoré sa každé dieťa naučí vyslovať ako prvé. Je ospievané v poézii, zmotnené v umení a navždy zachované v našom srdci. Mama to je láska sama. Pretelená do ženy je to láska, ktorá nás prevádza celým životom. Je nevyslovne trpezlivá, chápavá, milá, obetavá. Naša mama, ktorá nám ofúka naše boliestky, ktorá sa teší z našich úspechov, ktorá sa trápi pre naše starosti, ako aj dnes, keď sme už dávno vyrastli z detských šiat. Pri slove mama si každý z nás predstaví svoju mamu, milú, dobrotivú, ktorá bdela pri našej postielke, keď sme ochoreli, ktorá sa tešila z našich prvých krôčkov, ofúkala nám kolienko, keď sme spadli, ktorá pritulila, zovrela v náručí, plakala s nami, keď sme boli dospelí a bolo nám ťažko. Bola a je to mama, ktorá vedela a viedla slova najkrajšiu a najláskavejšiu podobu. Je to tá istá mama, ktorej slova sme toľkokrát nevzali vážne a potom sme prosili o odpustenie. Deň matiek je príležitosť poďakovať sa vám za všetku tú vrelú lásku, za nehu, starostlivosť, ktorou nás zahrňate, za nekonečnú opateru, za nekonečnú trpezlivosť a obetavosť. Mene všetkých detí vám, milé mami, chcem poďakovať za každú rozprávku, pieseň, bosk na dobrú noc, za každé sladké ráno, za každý deň s mamou. Takže za to stojíte, za to, že stojíte pri svojich deťoch, dobrom aj zlom a neochvejne sledujete ich krok. Milé mami, staré mami, želám vám, aby ste zo svojich detí a vnúčat mali vždy radosť. Ak sa vo vašich očiach kvôli nim objavia slzy, nech sú to slzy šťastia. Mene vašich detí vám ďakujem za všetko, čo pre nás robíte. Buďte zdravé, krásne, milé a buďte s nami ešte dlhé roky. Ďakujem.